Obvodný futsalový turnaj stredných škôl sa uskutočnil v piatok 19. novembra v Žiarskej mestskej športovej hale. Turnaja, ktorý ponúkol futsal veľmi dobrej úrovne, sa zúčastnilo 5 škôl Žiarskeho okresu, z toho 4 žiarske a 1 kremnická. Žiarske školy na podujatí jasne dominovali a 3 z nich, technická, hotelová a gymnázium, zviedli urputný boj o jediné postupové miesto. To sa nakoniec ušlo súkromnej strednej odbornej škole technickej, ktorá síce prehrala so Žiarskym gymnáziom 0-2, no zvyšné 3 stretnutia vyhrala s impozantným skóre 22-3. Druhé miesto obsadila stredná odborná škola obchodu a služieb a tretie gymnázium Milana Rúfusa. Na štvrtom mieste skončila súkromná obchodná akadémia Žiar a posledné miesto sa so ziskom jediného bodu ušlo kremnickému gymnáziu. Do regionálneho kola, ktoré sa uskutoční v Žarnovici, tak postúpili žiarski technici.